Priatelia, vítam vás pri ďalšom videjku. Opäť raz na pumpe pri Dunajskej strede. Smer Dolný Bar, Feeder Rybník. Idem opäť na pretek. Dnes nás bude 60. Počasie je dnes premenlivé, fúka, prší a čo by som ešte povedal? No aj skoro ráno. Stavil som sa na pumpe, kúpil som si kávu, nejaké občerstvenie a na 7 makáme tam, pretože 7:15 losovanie. Dnes sa budem snažiť viac ukázať podrobnejšie veci vo videu, tak dúfam, že sa bude dariť a všetko bude fajn a nebude fúkať jak naposledy, že som musel kopec vecí vyrezať. Takže zostaňte naladení, aj keď viem, že metotechnika moc na Slovensku nie je populárna. Ja som sa rozhodol, že natočím vždy niečo na každý spôsob, techniku a pri každej vode, takže ďalšie videjko, zostaňte na lade. Jo. No, takže vstupné máme zaplatené. Teraz sme sa prišli pozrieť na vodu. Na našich chrbtom všade krúžkuje ryba, takže ryba sa ukazuje. Môžeme čakať, kým prídu všetci účastníci, ktorí sú prihlásení. Zaplatia vstup, potom prebehne losovanie a ideme na miesta. Podľa poradia, aké miesto sme si vyžrebovali, tak nás budú púšťať ku našim novým miestam. Takže dúfam, že budem mať dnes šťastnú ruku a že vytiem nejaký forehandový sektor a dobre si zachytám. Uvidíme. Koľko? C5. No, takže o 9 začíname. Rybári nachystaní. Pomerne, voda je pekne hore, úplne. To je nonsens. Všetci sú vo vode, v C sektore. D sektor je lepší, ten som si žiaľ nevytiel, mám C5. Tam, predtým som mal C6, takže scenár bude podobný. Budem to nahádzovať na druhú stranu. Uvidíme, ako sa bude dariť. Nedúfam, že mi ryba nebude padať. Ak budem mať šťastie, tak by som mohol spraviť dobre. Na začiatok prúd Supera 3,8 80 gramov, 4000 Aero XR, 45 nefúka tak. Dúfam, že to bude stačiť a budem nádzovať na druhú stranu, to je nejakých 80 metrov. Takže na tretí návod sa mi podarilo spraviť záber. Stopky som sa nastavil na 5 minút, tak uvidíme. Išiel z druhej strany. OK, kaprík je predo mnou. Háčik bez protihrotu, takže dúfam, že to bude bod na mojej strane. No, malý lisec. Ešte nie pod beráku. A už je teraz. Super. No, teraz bude prskať. Pekne sa pichol, háčik bez protihrotu. No priateľ, takže nejak sa neviem dostať do tempa, netočím všetko, mám 4. kapríka, dnes to nejde tak, ako by som chcel podľa stopiek. Do každej 6. minúty, že by som sa zmestil so záberom, bohužiaľ. Čo sa týka zmesi, tak Extreme Fish od Jankoviča, trochu 2 mm peletiek tam je. Potom tam mám pomer zmesi, čo sa týka týchto 2 mm peletiek, že to je 60% Essox peletiek a 40% Halibut peletiek. No a tu naopak. Ale zatím sa mi nejak nedarí. Skúšam tam na koncej montáži mainlane 8 mm ananásové peletky, waftersky, potom takéto. Nedrží mi to tempo, takže zatím som mimo tempa, no. Nič moc. Dal som sem aj ťažší kaliber prúd, že by som házal ďalej s väčším navijákom. Stále nič v sieti, zatiaľ 4 kapríky.
Na 3. minúte prišiel záber. A musia byť nejaké buriny, lebo jednoducho to zasekne, alebo neviem, či si ide ľahnúť do bahna. Ale doslova, keby ste natrafili na betón. Teraz sa drží opäť. Tam musí niečo byť. Keď som bol na C5, každý záber, čo mi prešiel cez tie, neviem, čo sú to buriny, tak som stratil rybu. Takže tak. OK, asi som ho dostal odtiaľ. Tam musí byť nejaká rašelina, alebo neviem čo. Celkom dobrú váhu cítim. Ja som myslel, že budem musieť odklipovať. Jasné? Predo mňou je. Jaj, škoda, že nie v sáku. Táto 420 robí riadnu páku na predlaktie. Zlaté supery. Vidíte, vo vzduchu je krmitku zachytené burinu, takže dobre vravím, že tam musí byť nejaká burina. Chceš, čo sa ťahám? Kope riadne hlavou, kokos, blázon. Takže predsa. Musím nejak cez to derie a potom mi sa väčšinou ryba vypichne. Keďže používam háčiky bez protihrotu, dnes sú také pravidlá. Opa. Pekne sa uhýba tá 420 heavy. No poď naspäť, poď môj. Ešte som ho nevidel, celkom pekne sa drží. Nebude možno veľký, ale behá jak splašená koza. Väčšinou veľká ryba sa ťahá tak ľudne pomaly, toto sa tu krúti. Jak na kolotočí, no uvidíme. To je jedno, či to je veľké, malé, ale nech to je v sieti. Každé kilo sa počíta. Ty kokos, ale sa drží. Cielku mám dotiahnutú, nechcem ho pustiť. Ale asi budem musieť. Pekne. Ten má energie. Už idem po teba. No poď. Do chrbta mu môžem naraziť. Ty kokos. Mohol som mu naraziť do chrbta. Pekný je pekný. Podarilo sa mi podobrať. Taký tučko. Slušný. Super. Fú, ale je tučný riadne. Počkajte, ukážem vám ho. Nevyzerá tak na kamere, ale je riadne tučný. Super. Prasco. Super. Krásne. Priznám sa, že pri tejto rybke som mal trošku bobky. Bol taký krátky, ale hrubý, taký tučný, takže super. Do váhy sa počíta. Stopky pustené. Aktuálne minúta je preč. Dúfam, že za 5 minút ďalší kaprík. Držte palce. Lisec zobral túto aftersku. Losos rak, predpokladám. To roztápajúce sa afterska. Takejto výraznej kikravej farby. Na celkom fajnú vôňu má. 10 mm a úplne sa roztopí. Takže zatím u mňa winner chytil mi najkrajšiu rybku. Z wafterka. Nemám klip, ty kokos. Som myslel, že mám klip. Tak sa mi podaril celkom pekný kúsok na peletku.
krásne vykryl celú podložku, teda vlastne podberák. No rýchlo hodím do sieťky a nahodím to späť. Malý lisec. Mačiak jeden. Aký to malý krpec. Ako bol zvedavý. Dobre, rýchlo späť. Máme klip. No, montáž. Nič zložité. Aj. Skúsim to dať vedľa. Čo sa bude diať. Podarilo sa mi zakvačiť niečo. Strašne lenivo sa to pohybuje. Možno je to len podseknuté. Na tej kratšej vzdialenosti do tých 30 metrov sa mi ryba lepšie točí. No teraz sa spamätalo, teraz. Doteraz sa nedala pritiahnuť a zrazu otočka a už to ide. Ani nekope nič. Ako keby aj nevidela, že je pichnutá. Proste nehala za sebou pohybovať. Chuj prestalo fúkať úplne do snu, ako by malo pršať. A sa čudujem, že ryba tu berie, keď nefúka vietor, lebo poďme na Štrkovci, tam keď stojí voda, tak sa neviete dočkať záberu. No dobre, ak bude pod beráku, tak samozrejme. Vysákovskés. Pozrime sa. Ananás. Pichnutý v kútiku. Háčik držal v pohode. Lisec. No, lisec sa podaril, ako ste mohli vidieť, ale taká zaujímavosť. Neviem, koľko mám v saku rýb, asi 9 alebo 10 a skoro všetko sú lisce. A čo počúvam, tak aj ostatní mi do väčšinu lisce. Neviem, či túto vodu nejak ovplyvňuje poloha mesiaca, pretože je spln, ale samé lisce idú. To je také zaujímavé, no. Možno to je len náhoda, ale to prinútilo ma to zamyslieť sa nad tým, či to má nejaký vplyv, aspoň tu na tejto vode, na lisce. Pretože na Štrkovci, keď je poloha mesiaca v nove, tak väčšinou idú malé kapriky, ktoré len tak počas mesiaca neviete chytiť. To sa mi stalo viackrát opakovane, takže možno, že niečo na tom bude. Ak sa o tom niečo myslíte alebo niečo viete, tak mi to kľudne napíšte dole pod video do komentáru. Možno sa niečo priučím od vás. Tak to sa povedala nejaká bláznivá ryba. Fúha. Úplne mi zašlo doprava do suseda. Háčik bez proti hrotu, no. Všetko proti mne. A myslím, že prešiel ku mne do sektoru. Teraz ide úplne doľava. Pekne reže vodu. Sused, naľavo som. Možno vidíš vlasec. Skúsim ho otočiť.
S tou budíkom mi už bude zle. Ty koko sa tam drží furt. Poď bližšie. Zatím chvála Bohu nie. Obrátil. Keď ho chcem potiahnuť, tak sa nenehá moc. Bude asi nejaký, buď vykrmený, alebo nejaký s väčšími plutvami. Alebo ani jedno z toho. Fúha. Jaj. Nechce sa nehať pritiahnuť. Nechce. Sused už vrzga. Skúsim dať tú špičku viac pod vodu, možno sa ukľudní ten kapor a nechá sa pritiahnuť. Lebo už ide veľmi do zlého smeru. Veľmi. Super, otočil sa. Pekný bude. Vidíte, čo som ňou robí. Už ide do rohu. Poďte naspäť, ty buzerant. No už sa tam o niečo zachytáva. Tu bude nejaký väčší. Už je asi zachytený. Už som ju vyjebal. Dovariť. A prišiel som o väčšiu rybičku, ale to nevadí, akože dnes tu chlapi idú jak blázni, takže myslím si, že to už je jedno. Už tie kila navyše hore a dole nič nespravia. To sú iní psychopati, čo dnes robia také kiláže až. No ale prišiel som na to, čo je zle dnes, čo som dojebkal. A to sú peletky. Veľmi sú lepkavé a mokré.
Neviem, jak sa mi ich podarilo pokaziť takto, ale žiaľ stalo sa. Takže ryba dnes na ne tak dobre nereaguje, tak som začal používať Extreme Fish od Jankoviča, ten je celkom v pohode. Neostáva v krmítku, rozpadá sa hneď, hej. Na takú rýchlu rybačku proste tam nemôže ostávať krmivo, to sa musí nedostať von z krmítka, takže čo už no. Takže vďaka tomuto dnes som dopadol tak, jak som dopadol. Za chvíľu môžem prehádzovať. 6 minút prešlo, potom v zábere po tej veľkej rybe sa to zrejme rozplašilo a teraz neprišlo nič. Na 3. minútu som mal väčšinou vždy jazdu. Jaj. Ukážem názorný príklad, hej, jak som si doepkal svoje krmivo na dnes 6 minút. A vidíte, stále v košíku, to proste neexistuje na preteku na rýchlej rybačke toto. No, akože si už nezarábam druhé nič, lebo však už to nie je žiadna nádej na to, aby som niečo uhral. Ale vám chcem ukázať, že takéto maličkosti ako rozhodujú o úspechu. No, nevenoval som tomu až tak pozornosť. Včera večer o nejakej 11. polnoci som si zarábal krmivo, no a odflakol som to. Tak to chodí. Naspäť. Nerózny. No aj po pretekoch ostala mi tu len sieťka. Čakáme na vážiacich pánov. Niečo tu mám, ale dnes to není búhvico, takže len zo zvedavosti nech mi to zváži a potom idem za Kristiánom a pálime domov. Chcem vám to trošku nadvihnúť. O, to sa nejak zaseklo. Ty kokos. Nejaký mastodon sa zostal vnútra. Kde ste kapre? Nevidno ich. Čo sa týka rybačky, tak dopadlo tak, jak to dopadlo. Nie som moc spokojný so sebou. To krmivo som prepálil, bohužiaľ. Nebol som až tak dôsledný, nechcel sa mi v noci. Myslel som si, že do rána trošku vyschne, preschne, no ale bolo to moc také blatové, takže nerozpadlo sa to tak rýchlo, ako by som chcel. Po 6 minútach som vybral krmítku a krmivo bolo stále v krmítku, takže to nefungovalo tak, ako by som chcel, ale už to nezmením, to je jedno. Dúfam, že tam bude aspoň 30 kg, zbalený som. Čakám na vážiacich pánov, dúfam, že tam bude aspoň 30 kg. Zbením po Kristeo a ešte sa pojeme občerstviť, pretože od rána som mal nejakú kávu a proteína som hladný, takže teším sa, že tu už máme za sebou a dúfam, že najbližšie niekedy o 2 týždne opäť tu pri vode. Budem takto chodiť sem trénovať, pretože pri takomto štýle lovu sa veľa naučím a potom to viem prenášať aj na iné zväzové miestne vody, aj súkromné, takže super, taká škola. Ďakujem za sledovanie a ešte možno sa uvidíme, že vám ukážem ryby, aké som nachytal, aké budú v saku a koľko som chytil. Teda koľko kilo som nachytal, ešte to by som chcel možno nakoniec videjka pridať, takže ešte ostanete naladení. Fuj, som nechci dokončiť. Čo aj tak smrdí. 30 kg. No priatelia, koniec preteku, na výsledky sme nečakali, pretože už pri vážení sme vedeli predbežné výsledky. Chalan, čo chytal nado mnou, ten mal skoro 60 kg, ja som mal 30, skoro o polovicu viac. Kiko mal 2 kaprov, takže mal jedného veľkého a jedného lisáka. Vedeli sme, aké sú výsledky, takže bolo zbytočné čakať na výsledky. Aj tak ešte čaká kopec roboty. Treba to vybáliť, všetko vyniesť na balkón, dať veci popred, smrdím jak chor. Takže tak, ešte ma čo máme bez roboty, takže to ukončíme takto. Vidíme sa opäť niekedy pri vode. Nezabudnite na lajku, odber. Teším sa na vás.